Ako ste iste videli, toto mediálne divadlo, toto zo strany Rómskej únie na Slovensku, vnímame aktivity pána Kotlebu ako mediálne divadlo, pretože sa chce prezentovať. Už len na základe toho, aby mu preferencie o nejakých pár percent stúpli. Strana Rómskej únie na Slovensku aj touto cestou ďakuje Policajnému zboru Slovenskej republiky za ochotu a za súčinnú spoluprácu. Takisto aj ďakujeme aktivistom rómskym, ktorí naozaj podporili túto obec. Je žiaľ smutné to, že štát dovolí takéto aktivity robiť voči pán Kotleba, čo robí. Obávame sa však toho, že pán Kotleba chce vyvodiť v spoločnosti napätie medzi Rómami a nerómami. Predovšetkým treba vyriešiť tri základné veci. A to je práca, vzdelanie a bývanie pre Rómov. Pretože ako isto vidíte, naši ľudia chcú robiť, majú záujem robiť, tak nech nehádžu všetkých Rómov do jedného vreca. Je mi to úprimne ľúto, že štát vynakladá také veľké finančné prostriedky, ako momentálne ste videli. To znamená, že polícia, ťažkoodienci, náklady na pohonné hmoty. Myslím si, že toto, čo štát vynakladá na tieto veci, je absolútne neprijatelné. Pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa či pýtajte sa. Vaše meno poprosím? Ja som len František Tankov a som predseda strany Rómskej únie na Slovensku. Nám osobne je to veľmi ľúto, to, čo robí pán Kotleba, ale ešte raz sa budem opakovať, je to len mediálne, chce byť slavne mediálny, pretože ak si myslí pán Kotleba, že sa Rómovia zlaknú, tak je na veľkom omyle. Nie je v súčasnej dobe možné to, aby všetkých Rómov trestal za to, že stoja chatrče alebo domy na nelegálnom pozemku. Hej. Rómovia majú snahu si odkúpiť tieto pozemky, či je to formou splátok. Rómovia majú záujem pracovať. Ostatné veci by vám povedal tuto pán Vajda. Otázky. Chcete zhodnotiť tú situáciu, aká tu vládla celý deň? Moje hodnotenie situácii v rómskej osade vládlo tu od rána pokojnú atmosféru. Čakali sme pána Kotlebu, prípočka na Kotlebu. Od rána čakal mi vonka, čo sa bude vyvíjať. Potom tu je pozdie, to je jedno, ale my sme neboli, ako bolo mediálne uvádzané, že my ho budeme napadnúť a toľky Romovia prídu do osady a tak ďalej, čo som povedal, že nie je to pravda, čo vidíte na vlastné oči. Ľudia takto meradle nie sú tu a nie sme až také arogantní, aby sme robili proti zákonu. Viete, problém je ešte jeden, a to je to, že aj keď Rómovia urobia niečo dobré, novinári to neukážu. Ale ak Róm niečo urobí zlého, tak už je z toho veľká mediálna bublina. Hej, čiže Róm urobil to. Nechcem to tu teraz rozvíjať, ešte sa vrátim k tej otázke, čo ste vy tu povedali. Ako iste vidíte, ste tu aj vy novinári od rána, žiadny z Rómov nikomu neublížil, pánovi Kotlebovi žiadny Róm nič ani zlého nepovedal. Hej, čiže môžete si z toho vyvinúť len to maximálnu snahu Rómov, že boli sme voči nemu veľmi slušní. Veľmi slušní sme boli a ja predpokladám, že pán Kotleba bude voči rómskej národnosti menšine vyvíjať ďalšie aktivity a vyzývať majoritnú spoločnosť, aby sa chovala k Rómom tak, ako sa chovala doteraz. My nechceme mať problémy s majoritnou spoločnosťou. Chceme s nimi žiť tak, ako doteraz.